Ďalší den, ďalší ochutnávka. Tentokrát tu máme niečo tradičné grécke. Predtým, než som dolecel do Grécka, celý môj TikTok sa měl za Grécko a že toto je najvíc typická vec. Prvá vec, keď dolecíš, toto si máš kúpiť. Nebyla to prvá vec, co som si kúpil, ale kúpil som si to. Podľa mňa to bude akože jak naše trubičky normálne, co máme na Slovensku. Úprimne si myslím, co som videl na TikToku, tak byli z toho hotoví. Dosť ich tam je, dobrá. Toto je tá basic one. Oh, wow. Wow. Dobre, beriem späť. Slovenské trubičky môžu ísť do piči. Mňam. Ešte je baktalík. Vypadám jak Marilyn Monroe. Ten keksík je úplne jak obláček. O to si píš, že ešte si kúpim minimálne 6 krát. Ale podľa mňa toto kapučínové bude lepšie. Lebo, co sa týka, jak sa to volá, kávenky? Yeah. No tak to je podľa mňa lepšie tí kapučínové. Takže uvidíme. Možno som si práve nastrel do huby, aj nebude to taká. Títo vypadajú zase ináč. Toto je život. Wow. Za mňa toto je lepší než toto. Wow. Ktorý im rozdám, toto si berem hore do izby. Pod postel. Wow. Wow. Takže toto hodnotím 8 z 10. Je to velice dobré. Ale keby neochutnal to kapučino, 10 z 10. 13 z 10, ti vyprávam 13 z 10. Toto, úprimne, že ďakujem, že ste pozerali. Dovidenia, vidíme sa. Co to mám furt na tom prste?